Entita číslo 5. Klams. Chňapavci. Výskyt. Väčšina úrovní. Hlavne úrovne 2 a 3. Popis. Chňapavci sú zvláštne nebezpečné zväzky končatín, schopné obrovskej rýchlosti a neuveriteľnej obratnosti. Ich preferovaným biotopom vo väčšine úrovní sú priestory, ktoré sú v porovnaní s ich veľkosťou tesné, pričom najväčšie zaznamenané exempláre majú približne 92 cm. Aj keď je ťažké ich rozpoznať, môžu byť stále viditeľní v úrovniach 2 a 3. Aktualizácia dozorcu. Vyskytol sa zvláštny, nevysvetliteľný jav, keď sa zdá, že počet pozorovaných chňapavcov klesá. Napriek tomu nemôžeme skutočne uznať možnosť zániku, pretože väčšina úrovní je nekonečná, ale možno uvidíme. Akékoľvek pozorovanie tejto entity nahláste najbližšiemu členovi HES. Dozorca C. Správanie. Chňapavci sa zdajú byť v neustálom stave hladu. Túlajú sa po úrovniach pri hľadaní koristi. Keď sa nájde korisť, dostanú sa k nej. Keď je o vzdialenosti 244 cm, entita natiahne svoju najdlhšiu končatinu v snahe chytiť ju, čím korisť privedie do stredu, aby odhalila ústa plné zubov, ostrých ako žiletka. Následne korisť konzumuje. Z neznámych dôvodov sa však nevie o mnohých, ktorí by hneď zaútočili. Aktualizácia dozorcu. Nedávny vývoj ukázal, že chňapavci odhalili známky úmyselného hladovania a ignorujú takmer každého cestovateľa, ktorý prejde okolo, pokiaľ nie sú nimi vyprovokovaní. Stále sa snažíme nájsť odpoveď, prečo tomu tak je. Dozorca C. Biológia. Ako už bolo povedané, tieto entity pozostávajú z mnohých končatín, ktoré sa líšia dĺžkou a svalovou štruktúrou. Táto nezvyčajná štruktúra ovplyvňuje spôsob, akým táto entita beží. Majú tendenciu šúchať sa po podlahe, aby sa mohli pohybovať. Keď sú v pohybe, prejavujú neuveriteľné množstvo sily a rýchlosti, pričom sú veľmi obratní pri pohybe. Objavili sa aj správy o tom, ako sa z tejto masy vynarali oči a uši. Aktualizácia dozorcu. Zdá sa, že mŕtve a dokonca živé entity majú neuveriteľne suchú pokožku. Demonštrovali sme útok na niekoľkých chňapavcov a zistilo sa, že ich kosti sú extrémne krehké. Aj keď bolo zriedkavé, videli sme na tejto entite zopár uší alebo očí. Vyzeralo to, ako by plakalo. Nikto z nás nebol istý prečo, ale niečo v našich hlavách nám stále hovorilo, že ich boh je preč. Predpokladám, že by to platilo pre nás všetkých, ak bohovi skutočne existovali. Dozorca C. Objav. Prvú správu o chňapavcoch urobil cestovateľ menom Elliot Vinson, ktorého identifikovali ako zlodeja kože a ktorý úspešne utiekol, ale krátko na to bol napadnutý touto entitou. Dodatok. Stratený. Jedna z prvých a najstarších skupín Backrooms. Zdá sa, že spomenuli chňapavcov v prastarých zvitkoch nájdených hlboko v úrovni 3. Hovorili o nich ako o tých s väčšinými končatinami. Preložený úryvok jedného zo zvitkov je napísaný nižšie. Prostatéja. Vediac, že sa bude zmenšovať popri želaniach svojich milovaných ľudí, ktorí sa chcú spojiť dokopy a dať pokoj žltým stenám, musela im ukázať, aké je skutočné zjednotenie. Sobrala skupinu ľudí pod masku nebeského vedenia a vytvorila prvý skutočný symbol zjednotenia. Tých s väčšinými končatinami. Naši ľudia, znechutení tým, čo vytvorila, vystrašení, vyhnali ju hlboko do skleníka súdu. Napriek tomu pokračovala v tvorbe tých s väčšinými končatinami s tými, ktorí prišli okolo, aj keď začala miznúť. Čo robiť a čo nerobiť? Doporučené. V ich prítomnosti zostaňte ticho a držte sa od nich aspoň 244 cm. Ustúpte pri zvuku bežiacich ľudí. Nedoporučené. Ísť k entitám blízko, ak nejakú zbadáte. Pokúsiť sa s nimi komunikovať. Zostať na mieste, keď sa chňapavec pohybuje do svojej pozície. Nechať sa nakaziť. Nemysleli ste si, že môj milovaný vytvorený ucho výborné. Čo?
Najväčší zhluk bol údajne 121,92 cm dlhý. Nedávny vývoj ukázal, že cestovateľe s následnými maskami, najmä oni maskami, zrejme zastrašujú tieto entity, čo spôsobuje, že sa ukláňajú alebo utekajú. Na väčšine chrapavcov sa ich najdlhšia končatina pohybuje od 243 do 304 cm. Zaujímavý fakt. Červené georgíny symbolizujú zradu a nečestnosť. Entita číslo 5. Chňapavci. Výskyt, väčšina úrovní, najmä úrovne 2 a 3. Sudcová záhrada. Popis. Chňapavci sú entity, ktoré sa skladajú zo zväzku ľudských končatín, ovládajúcich neľudskú rýchlosť a neuveriteľnú silu. Navštevujú tesné priestory v rámci veľkého počtu úrovní, ako sú úrovne 2 a 10. Predtým boli známe ako miznúce entity, u ktorých sa predpokladalo, že sa stiahli do oveľa hĺbších úrovní. Až do doby pred dvoma týždňami, kedy sa počet pozorovaní chňapavcov zvýšil za celý známy čas. Správanie. Je známe, že chňapavci sú v neustálom stále hladu. Neustále sa potulujú po úrovniach pri hľadaní cestovateľov, ktorých by mohli skonzumovať. Keď sa nájde cieľ, entita rýchlo potiahne po podlahe, aby sa k nemu pohla. Do 243 cm natiahne svoju najdlhšiu končatinu, snaží chytiť svoju korisť. Privedie ju k svojmu stredu, aby odhalila ústa plné zubov ostrých ako životka. Potom bude korisť zjedená. Odpustím. Sú viac sústredení na svoj vlastný hlad, než na ochranu svojich miláčikov. Na vynesenie rozsudkov. Ako náhle rozsýta najedia, chňapavci vstúpia do nečinného stavu. Počas tejto doby sa zarijú do zeme, alebo v niektorých prípadoch prerazia koberec betón na ktorejkoľvek úrovni, zahrabú sa do nej, pričom počas spánku nechajú vonku len svoju najdlhšiu končatinu. V tomto procese je možné, že sa zrania, čím sa stanú ešte zraniteľnejšími. V tomto stave je najlepšie ich vyhubiť. Biológia. Ako už bolo spomenuté, chňapavci sú zväzok ľudských končatín. Každá končatina má rôznu dĺžku a svalovú štruktúru, čo chňapavcom sťažuje plynulý pohyb. Napriek tomu sa dokážu pohybovať obrovskou rýchlosťou, skákať cez prekážky, prechádzať vetracími otvormi a šplhať po stenách. Okrem končatín boli hlásené aj zvuky s inými častiami tela, ako sú oči a uši. Podobne ako pri ich sestierskom výtvore Snatcherweeds, vykrádači buriny, ich pokožka má lepkavý, takmer orosený pocit. Ich vôňa je podobná vôni spáleného mesa a červených georgín. Hoci tkanie entity nie je nič, čo by takéto pachy spôsobovalo. Zo všetkých vecí o tejto entite však táto časť môže byť najdôležitejšia. Keď sa tkáň entity poškodí, jeho meso sa roztrieka na zem a zostane nevyčistené. Zo zeme vyrastie nový, menší chňapavec. Neexistuje spôsob, ako vysvetliť vedecké zložky za týmto rastom. Hoci to možno ľahko porovnať so spôsobom, akým rastie kvet. Fascinujúce však, ako ľahko sa dá porovnávať jedna vec s druhou, vediac, ako drasticky sa tieto dve veci líšia. Objav. Vieš, bola raz jedna skupina, ktorá medzi nami chodila už dávno. Technicky, teraz stále chodia medzi nami. Vo svojich starodávnych zvitkoch predpovedali bytosť, ktorá sa bude túlať po celých backrooms. Neľútostný symbol pošpinenej čistoty a korupcie. Tí s väčšinými končatinami. Nazývali ich. Pomerne priliehavé meno. Oveľa sofistikovanejšie ako to, čo vy ľudia nazývate mojimi miláčikmi. Typické pre tých ako stratení. Ale to som odbočila. Chcete sa to zvedieť, ako boli skutočne prvýkrát objavené? Doteraz ste tak dobre čítali. Asi vám to poviem. Mal to byť darček. Moji obľúbenci, medzi vašimi ľuďmi, všetci súhlasili, že sa stanú prvými. Nikdy som ich tomu nenútila. Vytvoril som ich do toho, čo teraz nazývate chňapavci. Trvalo to oveľa dlhšie vyrobiť ich, dokonca aj s nebeskými rukami. Oveľa ťažšie ako jeho spôsobom. Myslela som, že ľudia budú šťastní. Ale videli ma len ako novú hrozbu. Hrozba pre domov, ktorému by som nikdy nedokázala ublížiť. A takto a ju vyhnali von. A mysleli si, že zjednotenie viedlo iba k zrade.
Možno si myslíš, že ma to baví, Ethan. Ale v skutočnosti nie. Ach, boli takí, ktorí vo mňa stále verili. Vďaka ich viere som zostala nažive a brala som do rúk len nedoliečiteľne chorých a skutočne slabých. Považujú ma za monštrum. Obťažovali sa monštrum najprv pýtať ich povolenie. A teraz, keďže o existencii vedelo čoraz menej ľudí, musela teraz riskovať. Najprv som tomu nerozumel. Vybral som si mňa, ktorý bol zaslepený tekutou bolesťou. Ja, ktorý som nevidel nič iné ako korupciu. Ale teraz to chápem. Prinesiem ich späť. Presne tak, ako to má byť. Aj keď je na nich teraz pár nových vecí. Prečo nejdeš na návštevu? Možno to pochopíš aj ty? Čo robiť a čo nerobiť? Doporučené. V ich prítomnosti zostaňte ticho a držte sa o nich aspoň 243 cm. Ustúpte pri zvuku bežiacich ľudí. Nedoporučené. Vôbec sa k nim priblížiť, ako náhle jedného zberáte. Pokúsiť sa s nimi komunikovať. Zostať na mieste, keď sa entita pohybuje do svojej pozície. Nechať sa nakaziť.